Šimečka objavil môj rozhovor pre ruskú televíziu. Skoro zinfarktoval tragéd. Z nejakého čudného dôvodu mi Šimečka robí kampaň. Spustil na mňa hromy blesky za to, že som poskytol rozhovor ruskej televízii RT. Šimečka napísal stupídny status a hneď ho prevzali všetky liberálne médiá. On aj keby si kýchol, tak z toho budú robiť oslavné titulky. V skutočnosti mi len robí reklamu. Pre ruskú televíziu som povedal, že Slováci chcú mier. A keby sa na to nerozťahovalo k ruským hraniciam, žiadna vojna nemusela byť. Povedal som len pravdu a takto to vidí väčšina Slovákov. Čiže Šimečka len popularizuje moje názory. Muchas gracias Kempanero. Najsmiešnejšie je, že ten popletený panáčik žiada, aby som sa za rozhovor pre ruské médiá ospravedlnil. On sa musel reálne zblázniť. Čo keby sa radšej ospravedlnil on za to, že obhajuje vojnu a šíri nenávisť? Odkedy sa majú ľudia ospravedlňovať za to, že chcú mier? Bol som práve na ceste z mítingu v Bánovciach na stavanie mája v Partizánskom, keď mi zavolali z RTVS. Mimochodom, fantastické podujatia. V prvom rade som RTVS povedal, že nech sa ospravedlní Šimečka za to, aký je vojnový štváč a za to, akú chorobnú nenávisť šíri voči Rusku. A potom som im povedal ešte toto, nech sa páči. PSK-ri a ich pobočky SAS a KDH nás ženú do 3. svetovej vojny a ešte si po nás otvárajú ústa. Nech len to ľudia vidia. Že hovoríme pravdu aj pre zahraničné médiá. Že sa s našimi názormi neskrývame. A že urobíme všetko pre mier. Nech sa americkí moslíci ako Šimečka aj oplieskajú o zem, nič to nezmení na tom, že Slováci chcú mier. A vďaka Šimečkovi a jeho trápnym útokom o mne píšu všetky médiá, kam mám poslať bombonieru, Michal. A ešte malý odkaz pre všetky ruské médiá. Keď budete odo mňa kedykoľvek chcieť rozhovor, tak mi prosím dajte vedieť. Bude mi céťou.